Prajem vám všetkým krásny dobrý deň a vítam vás pri sledovaní noviniek kampane číslo 6. Katalóg 6 je platný od 14. apríla do 4. mája. Vítajte! Prvou, už dobre známou novinkou je toaletná voda Eclafam, avšak je vynovená v novom balení, krásna s francúzskym šarmom. Je rafinovaná, moderná, elegantná, presne pre ženu dneška. Rozvíja sa sviežimi tónmi, pokračuje výraznými iskrivými tónmi pomarančovníkových kvetov a jazmínu. Jazmínové kvety sú srdcom i dušou tejto očarujúcej vône. Jazmínové kvety boli odávna pestované vo francúzskom mestečku Grasse, ktoré je kolískou francúzskych parfumov a sú aj v tejto krásnej novej vôni. Toaletná voda Eclafam má novú vôňu, nový obal, nový dizajn, ale zachováva si francúzsky šarm a francúzsky luxus. Nájdete ju na strane 3. Ďalšou novinkou je toaletná voda Eclafam. Je klasická, založená na elegancii a mužských tónoch. Ukrýva elegantné tóny kože a zanecháva nezabudnutelný trvácny dojem. Obsahuje tóny himalajského čaju, koriandra a takisto cedrového dreva, jazmínu, jantáru a pížma. Výborne sa doplňa s toaletnou vodou Eclafam. Neprehliadnite špeciálnu ponuku a môžete si zakúpiť obe vône za výhodnú cenu. 100 Sloveniek sme sa opýtali a hľadali sme najčastejšie odpovede na otázku, aký má byť rúž na pery. Dostali sme tieto odpovede. Rúž má mať krémovú konzistenciu, krásnu sýtu farbu, výživné zloženie, má pery chrániť a má byť absolútne príjemný. Toto všetko, ale ešte oveľa viac, spĺňa nový rúž na pery Jordani Gold Iconic s faktorom číslo 15. Je jemný a hebký ako luxusný satén s krémovou konzistenciou, ktorá sa pohodlne nosí celý deň. Pery vyživuje a obnovuje vďaka extra panenskému arganovému oleju. Arganový olej sa nazýva aj tekuté zlato alebo marocké zlato, je veľmi vzácny. Vďaka svojim vlastnostiam a pozitívnym účinkom je veľmi obľúbený i v kozmetike. Jeho vzácnosť spočíva nielen v jeho účinkoch, ale aj v ojedinelom výskyte stromu, z ktorého plodov sa získava. Výroba arganového oleja je veľmi náročná. Získava sa z plodov a na výrobu 1 litra oleja sa spotrebuje až 30 kg týchto plodov. Je oveľa drahší a vzácnejší dokonca ako olivový olej. Arganový olej je bohatý na účinné látky a bioaktívne zložky. Spomeniem napríklad vitamín A, vitamín F, vitamín E, esenciálne mastné kyseliny, karotenoidy a tak ďalej. Arganový olej má schopnosť vyhladiť jemné vrásky, vyživiť pokožku a zabrániť starnutiu kožných buniek. Takisto udržiava vodu v pokožke. Tento vzácny olej sa nachádza aj v rúži na pery Jordani Gold Iconic. Krásne síte otiene tohto rúžu vydržia na perách veľmi dlho. Môžete si vybrať z 15 otieňov. Faktor číslo 15 ochrání pery pred slnečnými lúčmi i vonkajším prostredím. Exkluzívne kovové púzdro dáva rúžu Jordani Gold Iconic ešte väčšiu výnimočnosť. Nájdete ho na strane 7. Legendárny Royal Velvet oslavuje. Spevňujúci denný krém Royal Velvet s faktorom 15 vám teraz ponúkame v limitovanej, exkluzívnej edícii vo výnimočnom zlatom balení. Poskytuje pokožke výživu so spevňujúcim účinkom, aby pleť vyzerala mladšie a krajšie. Máme ho v špeciálnej krásnej edícii a máme ho aj v špeciálnej cene. Pri kúpe na 20 eur z tohto katalógu môžete mať tento krásne vyzerajúci krém len za 8,99. Nájdete ho na strane 9. V katalógu 6 máme pre vás aj veľké prekvapenie. Do našej ponuky sa opäť vracajú kapsule Time Reversing v pôvodnom olejovom zložení. Kombinácia vitamínu E a biologicky aktívnych prírodných olejov preniká do hĺbky pleti, vyživuje a omladzuje. Tieto aktívne oleje sú napríklad sojový olej, avokádový olej, olej z broskyňových jadierok, sezamový olej, olej z čiernych rýbezlí a iné. Kapsule môžete používať na tvár, na krk, na dekolt, dokonca aj na chrbty, rúk. Majú naozaj skvelé omladzujúce účinky. Z kolekcie D1 vám prinášame v katalógu číslo 6 kompaktný púder D1 Illuskin. Je to ľahký púder s jemnou konzistenciou, ktorý dokonale splní s pleťou. Obsahuje technológiu, ktorá sa nazýva Halo Light na rozjasnenie pleti. Zmatňuje pleť i absorbuje prebytočný mas. Neusádza sa v drobných mimických vrázkach a je absolútne dokonalý. Môžete ho zobrať so sebou do kabelky a pleť kedykoľvek upraviť a prepudrovať. Vo svete sa predalo viac ako 1,8 milióna produktov z obľúbeného radu Feed Up. Tentokrát vám prinášame novinku, je to vyživujúci krém na nohy so včelím voskom Feed Up. Vďaka nemu bude pokožka vašich nôh hladšia, prevonená nádhernou a príjemnou vôňou.
Účinné zloženie s obsahom medu dodá chodidlám výživu, hydratáciu, hebkosť a zmekčenie. Nájdete ho na strane 25. Lesknaperi D1 Power Shine je ligotavý s drobnými trblietkami pre výrazný efekt. Má špeciálny aplikátor Shine Boost, aby sa farba rovnomerne nanášala. Pery vďaka nemu budú vyzerať plnšie a zmyselnejšie. Vyživujúci komplex pomáha vyhladiť povrch pier, aby mohol lesk ešte lepšie vyniknúť. Teplejšie dni, svieži vzduch, príroda sa prebúdza a jar je späť so všetkým, čo k nej patrí. Nechaj sa aj ty inšpirovať prírodou a objav našu skvelú jarnú ponuku vôni, farieb a produktov v kolekcii Very Me. Hravá, ovocná vôňa, ktorá prebudza optimizmus, taká je toaletná voda Spring Very Me Tenderness. S tónmi lesných jahôd v kombinácii so sviežou vôňou liči a jemnými tónmi konvaliniek. Je to nádherná vôňa, ktorá spríjemní dni, navyše má krásny dizajn. Svieže trendové otiene pripomínajúce rozvíjajúce sa jarné púčiky a okvetné lístky sú perfektnou voľbou, ktorá skvele doplní tvoj jarný šatník, hovorí Frederik z vývoja dekoratívnej kozmetiky. Tieto krásne pastelové farby nájdete v lakoch na nechty Very Me Spring Tenderness. Sú očarujúce krémovej konzistencie a navodia vám tú pravú jarnú atmosféru. Môžete si vybrať z troch otieňov. Neprehliadnite aj romantickú módnu kolekciu Spring Tenderness. Je to háčkovaný šál, náramok a kabelka. Nové vysokoúčinné čistenie pleti obohatené o výťažky rastlinných kmeňových buniek Ecolagen nájdete na strane 55. Vzácny zdroj večnej regenerácie pochádzajúci z rastlín podporuje tvorbu pleťového kolagénu o viac ako 200%. Novovytvorený kolagén vyplňa vrásky znútra, výsledkom čoho je hladšia a mladšie vyzerajúca pleť. Toto kvalitné zloženie nájdete v penivom čistiacom gele Ecolagen, ktorý vytvára bohatú penu, odstraňuje všetky nečistoty a zvyšky make-upu. Tonizačná pleťová voda Ecolagen je ľahká a osviežujúca s obsahom ovocných kyselín, ktoré slúžia na to, aby odstraňovali bunky z pleti, na základe čoho je pleť hladšia a mladšie vyzerajúca. Tieto dva výrobky doplňa špongia na čistenie pleti. Na 82. strane nájdete perlovú krásu, je to náhrdelník a náramok a lilach. Nadčasová klasika, znamená to dámska kabelka a dámska peňaženka Adele na strane 83. Prsteň, náušnice a náramok Verdana, to sú jemné prírodné motívy v nekozmetických výrobkoch. Odporúčam vám aj organizér na kozmetiku Flavery, ktorý nájdete na strane 116. Rozlúčte sa s lámavými a štiepajúcimi sa vlasmi, pretože prichádza nový vylepšený Herix na posilnenie vlasov. Nové posilňujúce výrobky Herix obsahujú kvasnicový proteín, ktorý preukázateľne podporuje kľúčový proteín vo vlasoch, a to je keratín. Keratín je základným prvkom štruktúry vlasov a dodáva im silu a pevnosť. Podľa výskumov pôsobí kvasnicový proteín na úrovni vlasových folikulov a podporuje tvorbu keratínu. To znamená, pomáha budovať silnejšiu štruktúru vlasov, výsledkom čoho sú krajšie, lesklejšie vlasy. Kvasnicový komplex a tiež stimulujúca zložka zo zázvoru sa nachádza v posilňujúcom šampóne na vlasy Herix. Dôkladne vlasy umýva a odstraňuje z nich všetky nečistoty. Vlasy sú už za 30 dní silnejšie a zdravšie. Je vhodný na každodenné použitie. Druhým výrobkom v tomto rade je posilňujúce tonikum na vlasy. Je intenzívne nezmývateľné s obsahom kvasnicových proteínov. Pôsobí na vlasy od korienkov. Aplikuje sa priamo na čistú, mokrú alebo suchú pokožku hlavy. Nanáša sa v malých množstvách a jemne sa vmasieruje do pokožky krúživými pohybmi. Neoplachuje sa. Druhým novým radom je Herix Pure Balance na mastné vlasy. Starostlivo vybrané zložky zabezpečia nádherné, čisté a svieže vlasy až na 3 dni. Zložka zo zázvoru má antioxidačné účinky a pôsobí na pokožku hlavy, je vo všetkých výrobkoch Herix. Druhou významnou ingredienciou v tomto rade je čajovníkový olej, ktorý sa získava párnou destiláciou čerstvých listov. Tento eterický olej môže obsahovať až 100 zložiek. Stabilizačný komplex, ktorý sa nachádza v týchto výrobkoch, upravuje tvorbu mazu a redukuje nadmerné mastenie vlasov. Vzácne zloženie Herix Pure Balance prináša antibakteriálne, čistiace i upokojujúce účinky na pokožku hlavy a vlasy zanecháva čisté a svieže. Šampóny predlžujú intervaly medzi jednotlivými umývaniami vlasov a udržiavajú ich čisté a pekné. Prvým výrobkom je šampón na mastné vlasy Herix Pure Balance s kvalitným zložením, zabezpečí, že vaše vlasy budú svieže a nezmastené. Suchý šampón Herix Pure Balance so stabilizačným komplexom okamžite oživuje mastne vyzerajúce vlasy bez použitia vody.
Nádobku jednoducho pretrepte a suchý šampón nastriekajte ku korienkom vlasov zo vzdialenosti 30 cm. Končekmi prstov masírujte do vlasov a vlasy upravte do účesu ako zvyčajne. V tomto katalógu sme nezabudli ani na detičky a prinášame im nekozmetické výrobky, ako je napríklad čiapka, plavky a slnečné okuliare pre chlapcov, čiapka, okuliare a kabelka pre dievčatka. Tieto výrobky nájdete na strane 114 a 115. S obľúbenou kolekciou Discover zmeníme destinácie. Môžeme sa vďaka nej vybrať do Paríža, Brazílie alebo na Bali. Paríž, mesto svetiel, mesto milencov má hypnotickú príťažlivosť. Je plné krásy, kultúry a inšpirácie. Od romantických zákutí rieky Seiny až k rušným kaviarniam. Paríž je esenciou celého Francúzska. Zažite ho s kolekciou Parisian Delight. Hrejivá podmanivá vôňa s lahodnými tónmi karamelu, vanilky a romantickej levandule vás dostane. Môžete si vybrať tieto výrobky. Sprchovací gel, mydlo alebo telový peeling Discover Parisian Delight. Nájdete ich na strane 131. Upozorňujem na skvelú ponuku, celú sadu môžete mať len za 4,99. Brazília sa môže pochváliť prírodnými a kultúrnymi pozoruhodnosťami. Pod horúcim tropickým slnkom ponúka jedinečné vzrušujúce zážitky. V kolekcii Discover Brazil môžete nájsť sprchovací gel pre mužov, ktorý rozvonia pokožku energizujúcimi tónmi vodopádu, šalvie, jantáru a ovocia graviola. Sprchovací gel pre ženy rozvonia pokožku zeleným pyžmom, medovkou a guaranou. Tuto istú vôňu nájdete pre ženy aj v mydle Discover Brazilian Passion. Túto sadu môžete nájsť na strane 133 za výhodnú cenu len 4,99. S kolekciou Discover navštívte v mysli aj ostrov Bali, ktorý je ponorený do hrejivých slnečných lúčov a radosnej farebnej hry exotických kvetov. Jemná zmes akvatických zelených tónov, exotických bielých kvetov a zmyselného lotosového kvetu, to je vôňa Discover Bali Paradise. Tekuté mydlo, sprchovací gel a mydlo môžete nájsť na strane 135 za skvelú cenu 4,99. Do pozornosti vám dávam aj minikatalóg, ktorý je venovaný Dňu Matiek. Nájdete tam skvelé výrobky či už pleťovej, telovej, dekoratívnej kozmetiky, ale aj výrobky nekozmetické. Verím, že vás osviežujúca jarná ponuka noviniek katalógu číslo 6 potešila. No a ja sa na vás teším opäť pri novinkách kampane číslo 7. Dovidenia!